Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a dnes to bude také celkom rýchle líčiace video s mojim obľúbeným letným líčením, ktoré inšpiroval tento rúž od Lisa Eldridge. A ja vám až na konci poviem, že aký je to rúž, lebo je to, že wow. Ale čím začnem, mám samozrejme aj spievko a ako bázu použijem od Les Bakers What a Fresh Thing. Zistila som, že mám asi radšej tento ako krnový. Niektorí ste tiež mohli minulo vidieť video. Bože, ako sa o tom volá. Ten je taký intenzívnejší. Touch the paint. Akože, mohla som si vytiahnuť aj zrkadlo. Lebo v tom monitore sa úplne nevidím, že áno. Tento som myslela. To je taký intenzívnejší, ale teraz na leto mi viac asi vyhovuje tento a myslím si, že na henten potom presedlám na jeseň. V zime. Ja mám inak oteň light z tohto, a keby ste chceli vidieť ich porovnanie, tak je o tom video. Link bude tu. A toto je proste taká fajn báza, ľahká. Funguje pre mňa. Je hydratačná, veľmi príjemná. Potom trochu korektoru. Toto je Hourglass Vanish. A ja mám oteň kréme, lebo tento mi naozaj že dobre kryje kruhy pod očami. Respektíve rozjasňuje. A naozaj len trošičku tam, kde potrebujem. Nič extrémne. V lete mám prirodzene radšej ľahšie bázy, ale čím som staršia, tak tým dávam prednosť čoraz viac. Naozaj, že menej je viac ľahšie, menej krycie. Vyzerá to prírodzenejšie, ľahšie sa to udržiava, ľahšie sa to zhápe na tvár. Trochu si učešem obočie, toto je od Rose. Ja stále neviem, ako sa to má čítať. IMC? Incorporated? Kedysi som bola závislá na takýchto geloch. Teraz je mi to nejak trochu jedno na obočie, ale toto je proste len, že transparentný. Gel na obočie. Myslím, že by mal nejak podporovať raz alebo také niečo, ale... A ako bronzer použijem toto od Milk. Bude čo skoro video o bronzeroch ešte v lete. Hlavne, len o takýchto tekutých krémových. Ale tento Milk sa mi zatiaľ z tých, čo už som stihla vyskúšať a stihli prísť, poznáva najviac. Je to fakt, že tekuté a myslím, že mám aj natočené video z prvého dojmu. Len ho musím zostrihať. Ale je veľmi, veľmi príjemný, veľmi akože, je to taký gelovodička, ale veľmi príjemná farba, ja mám oteň. Není to tu napísané. Bionic Bronzer sa to volá, Time Travel, mám oteň. To je najsvetlejší, samozrejme. Ale teda, čo skoro za sebou je video o bronzroch, minulý rok nebolo. Rok som to nedvládla. Ale tento rok to bude epické video. OK, to by bol bronzer. A teraz litenku. Tiež to bude Milk a toto je Bionic Blush a toto je oteň Infinity. Celkom rada by som použila Lisu Eldridge, ale ten, čo mi praskol, ten je taký už polovyschnutý, teda tá licenka. Ja som ho síce preklopila, ale... No, není to ono. A tá druhá je taká, že tuba na prasknutie. A asi s tým majú nejaký celkom dosť veľký problém, lebo ich stále nedoskladnili a niekto mi písal, že až v roku 2023 budú. Potom sú inak fakt, že výborné. Ale tieto od Milk sú tiež fajné, chcete také veľmi ľahké a veľmi prirodzené. No a teraz mihalnice a oči. Na mihalnice použijem od Hourglass Unlocked jedna z tých faktže naj tubing maskár. Fakt za to stojí. Druhá dobrá je od Victoria Beckham, ale tam nastal problém, že Victoria Beckham prestali mať na Cult Beauty. Ja si ju objednávam tak, použijem za chvíľu aj jej rozjasňovač, ktorý je super, že si to dávam poslať do takej preposielacej služby do Nemecka. Niečo to stojí, ale nie je to také hrozné, takže ak po niečom veľmi túžite, to je možnosť a na Net-a-Porter majú.
A inak, to som vám chcela, používam to sérum od The Ordinary na rad myhalnic. A teda v živote som takto dlhé myhalnice nemala. Akože priznám sa, že dosť často zabudnem. To je môj problém so všetkými takýmito vecami. Čiže stane sa mi, že pár dní vynechám. Ale aj tak to vidím, že sú proste dlhšie. A čo som si prvé všimla, bolo, že sú výrazne hustejšie a pevnejšie. A teraz už vidím, že sú dlhšie. Ale ak teda hľadáte sérum na myhalnice a nechce sa vám dať 80 eur alebo 50 eur, tak to od The Ordinary funguje. OK, a teraz ešte ten rozjasňovač od Victoria Beckham. Tento je fakt, že super. A vlastne ho stačí len takto natrieť. Ani ho netreba nejak rozotierať. Je nesmierne prírodzený. Dobre, trochu tie kraje treba rozotrieť. Ale fakt, že wow. Akože make-upové veci, hlavne tieto krémové, robí Victoria top. Chvíľu som mala pocit, že som zabudla zapnúť kameru. To by bol trapas. A ja to chcem použiť aj ako očný tieň. A teraz príde to. Ten rúž od Lisy Eldridge. Ja som... mala teraz nové odtiene, ja som si objednala dva. A je to na Instagrame, ak by ste to chceli vidieť, link bude v popise videa. A stále som rozmýšľala nad týmto, ten odtieň sa volá, že Rainbow Spill. Pozerala som na tie fotky, ona máva tie odtiene perfektne nafotené. A furt som bola taká, že... Mala som pocit, že by bol dobrý, ale že... Furt som tam videla nejaké potóny, ktoré by na mne mohli vyzerať zle. Mala som pocit, že je príliš teplý alebo tak, ale nakoniec som to nevydržala a objednala som si ho. A wow, on vyzerá takto, akože brutál farba. Ale na perách je proste, no wow, za chvíľu to uvidíte. A to, čo ma nakoniec popchlo si ho objednať, bolo, že už neviem, či to bolo vo videu Lisy, alebo na Instagram, alebo niekde bol komentár jej zákazničky, že žiadna fotografia ten odtieň nezobrazí naozaj taký, aký je. A je to pravda, plus podľa mňa na každom vyzerá trochu inak, akože Rainbow Spill je proste, že wow. Mne sa aj páči strašne ten názov, že Rainbow Spill. Ale tak poďme na to. Inak akože, podľa mňa vyzerá trochu ako rúž, ktorý používa Fíha Tralala, hej. Ale tak... Podľa mňa to úžasne, že letný odtieň. Určite sa dá používať celoročne, ale na leto je, že wow. To je on. Mojho srdca šampión. Len ešte potrebujem vatru tyčinku opraviť tie kontúrky. Tá farba je opísaná ako melónová a už teraz, keď pozerám na tú obrazovku, vidím, že ona akože je síta, ale na tých fotkách a na videu vyzerá oveľa viac neónová, ako v skutočnosti je. Podľa mňa je to úplne, že magická farba. Úplne, že neskutočná. Nesmierne sa mi páči. Ideálna na leto. Tento Rainbow Spill, to je ten typ rúžov, ktorý sa volá Insanely Saturated. Nie je to ani matné, ale neopísala by som to úplne nejako saténové, nie je to lesklé. Je to intenzívne pigmentované a tie farby sú naozaj krásne. Ja mám teda ďalšie dve. Ak by ste chceli vedieť, kuchnite... Ak by ste ich tak chceli vidieť, kúknite ten Instagram, ale táto, že Rainbow Spill je podľa mňa, že wow. A úplne, že letná farba a ja už sa vidím, ako sedím na nejakej terase v Chorvátsku, ale ono to skôr bude, že stojím pri ihrisku a potím sa jak prasa, ale nevadí. Je to úplne taká, že letná farba pre mňa. Úplne mám taký, že wow, pocit. A tak, okej. Okay. To je moje líčenie a teraz, kým sa však nezobudí, tak skúsim ísť na
natočiť ešte jedno video, čo vás vôbec nemusí zaujímať. A zoznam produktov, ktoré som použila, je v popise videa. Ak by ste chceli linky na obchody, kde som ich kúpila, tak tie budú na blogu a link na blog je tiež v popise videa. Ak náhodou máte nejaké otázky, tak pýtajte sa v komentároch, ak budem vedieť, tak odpoviem. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite like. Ak nechcete vám už akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!